Vítajte pri ďalšom videu, tentokrát o TPU obale pre Samsung Galaxy S2. Povieme si jeho výhody a nevýhody. Ako výhodu by som videl jeho odolnosť. Pokúsim sa ukázať, aká je jeho pružnosť. Ďalšia výhoda je, že sa ľahko nasadzuje. Vidíte, že to dokážeme spraviť jednou rukou. Všeobecné výhody týchto puzdier sú, že majú otvory na vstupy a výstupy, reproduktor a fotoaparát. Potom ďalšie výhody sú napríklad, že pri položení telefónu, keď chcete napríklad fotografovať so samospúšťou, máte stabilnú podložku, alebo napríklad pri sledovaní videí, keď chcete, tak taktiež máte stabilnú podložku. V porovnaní s gumenými púzdrami tieto majú dlhšiu životnosť, tak preto som zvolil toto práve. A nevýhody púzdra sú to, že je šmiklavé a ako môžete vidieť, tak zanecháva otlačky po dotyku. Taktiež napriek tomu, že majú tie otvory, ako som spomínal, tak je tu nemožnosť napojenia jacku. Akurát sa dá počúvať FM rádio, keďže je schopné príjmať ten signál, ale výstup nie je možné mať cez tie slúchadlá. Taktiež je tu nemožnosť napojenia do doku, keď kvôli tým rozmerom vlastne telefónu. No a všeobecne nevýhody by som videl, že vlastne pri nasadení pridá na rozmeroch telefónu a taktiež na váhe. Teda celkovo by som toto púzdro ohodnotil 4 hviezdičkami z 5, aj napriek tomu, že má zbabraný ten otvor na jack, ale to by sa dalo vyriešiť napríklad trocha rozrezaním tam napríklad. A toto púzdro môžete zakúpiť na Deal Extreme za cenu približne 2,5 €. Ďakujem za slednutie videa, majte sa.